Ahojte, volám sa Miško a mám 8 rokov. Som žiakom 3. ročníka základnej školy Vsevolda Čechovica vo Veľkom Krtíku. Tento rok som začal jazdiť na motokárach a jazdil som na pretekoch v Česku a na Slovensku. Túto sezónu som ukončil pretekmi na talianskom okruhu v Lonáte. Môj najväčší úspech bol na autodrome v Písku, kde som v kvalifikácii skončil prvý a potom som získal aj svoje prvé pódiové umiestnenie, 2. miesto. Ten pocit stáť na stupni víťazov je neskutočný. Jazdenie ma veľmi baví. Už od mojich 6 rokov som sníval o tom, že raz sa stanem automobilovým pretekárom. Že to nie je ľahké a že to stojí veľa peňazí a dúfam, že s vašou pomocou si aj malý chlapec bude môcť splniť svoj veľký sen a postaviť sa na ten najvyšší stupeň víťazov. Peniaze by som použil na súčiastky na motokáru, gumy a hlavne na trénera, ktorého zatiaľ nemám. Verím, že so skúseným trénerom sa môžem posunúť oveľa ďalej. Lebo jazdenie nie je len o rýchlosti, ale aj o vedomostiach a skúsenostiach.